OK, a v akom štádiu je už samotná stavba? Už nejaké základy sa stavajú, alebo ešte sa vôbec tak, ako nezačalo? som povedal, terénne úpravy už prebehli, inžinierské siete sa budujú a postupom času už sa začne. Už začnú aj raz budovy. Stavba. A dostavba je nakedy plánovaná? Kolaudácia je naplánovaná na apríl v roku 2027. To je dokonca aj v zmluve o budúcej zmluve uvedené, takže klienti sa nemusia báť tým, že sa jedná o developera, ktorý je u nás v Prievickom okrese veľmi známy. Postavil tam všetky za posledné roky najnovšie novostavby, má dobré meno, stavia kvalitné stavby, takže myslím si, že klienti sa nemajú čoho obávať. A hlavne tie stavby, ktoré rozostával aj dostával. Presne tak, stavby, ktoré rozostával, dostával, dá sa povedať, má všetko vypredané. Niektoré momentálne stavia viacero projektov a ešte teda, keby to klientov zaujímalo, tak tento projekt je spolufinancovaný bankou, takže aj tam je nejaká garancia, že to naozaj bude stať. Áno.